Nie! Lebo tam dážďovky lietajú. A to hra? Topánka mi odletela. Unga! Krista, boha! Odletela si. Môže byť toto normálne? Potrebujem jednoduché. Nevidím, ty si nie normálna. Prečo mi tam dávaš ruku, keď ja utekam pred gulou? Ona ma zožrala. Piráňa je jedna jediná, čo je v celej. Za skok do výšku by som... A to musím držať dlhšie. Ježiš Kristus! Lebo ty mi tu dávaš nejaké skoč vyššie. A čo som ja? Áno. Čo mi spravil? Veď ťa nabrá, veď som skočila do hlavice. Ty už si doškrap ten nos. Prestaň, ja sa musím vysmrkať aj. Nerob mi nechaj, fuj. Iš, ty to nevieš. Lebo ma necháš. Nie, lebo to nevieš. Sople by som ti nechala na prstov. Nie, vykotilo ma. Kričík store, vybrať všelijaké veci, je tam dosť hier. Do prdele s ním. Tento prístup aj naďalej. Zastoj ste miesto. To jak... Aspoň neumreš. Bože môj. Panenku. Ohničky. Janko. Ježišmaria. Tak ty... Predstav si, že to hrajú ľudia na telefóne túto hru cez telku. Max si hrať, neviem si to predstaviť. Je tam jeden level. Po pol hodine jeden level. Jej. Ja idem to hrať so šipkami, serem na pačku. Nie, ja som si chcela čupnúť, ale toto sa to nerobí. Dobre. Čo to je? Jaké schody? Je zlej normálne z tej hry. Bože, tu sú zase títo škriekači! Jak som to mala dať? Po nás to nejdem toľko brať. Dávam to. Pane Bože! Super! Ježiš! Ono mi to išlo naspäť! Same! Prajem. Takýmto neveriacim ľuďom ideš, on ma odrazí tým nožtekom! Chápeš? Nožtekom. To čo je? Tancuje Čo to! bolo? Veronika, Vieš, aké to je malinké? 4 minúty, nezomri. Prestaň! Nie! Lebo tam dážďovky lietajú do boha! Veronika, 4 minúty. To si dobrala druhého. Neviem, nerob klávesnica! Ja si aj vašie výrazy. No pí! Nie, on si cúvne! Prečo si cúvne? Ide do strán. Nie! Vianoce bez snehu! Nie! To je sús teda, že nám to nejde. To musí sa na to pozrieť už ešte viacej. Čo to je? Čo to je? Kjahoj. No, neviem. Máme nejaké pokazy? Janka, nie. Normálne sme tu, že rozprávame sa, dobre? Dopí! Janka, dopiješ, neboj sa. Nie, on ma chytil, keď som skákala. Zabudli sme na to. Zrazu skočí za mňou do kvietkov. Ja som sprostá. Ja som zaprasne pozerala, že tam neskoč. Vidíš, že ma zase šuchol. Zase mi šuchnul tam preč. Proste on mi to kazí. Vidíte, kaďal idú. To sú svine. Poďte za mi ruky. Nie, ja som zhorela. Nie, ja tam neviem skočiť. Jezu, sa neplačiem, pozor. Padá. Máš mango. Dopí, ale prečo ma furt len ten odrazí, keď som nesmrteľná? Nedopí nič. Už
si dopila. Ježišmaria, pijeme. Extra totálne. Ja som sa sústredila na tento, tam, hento. Príbuzný z herný série Crash Bandicoot. Nie do pizdy! Riti pitíka, pozri, tam už spolu. Nie do prdele! On ma strašne zmiatol s tou rukou. To jak mám David skáče, jak on je osel. Krista. Slepo? Ticho, buď ticho. Buď ticho! Chvíli vieš, že my sme to každé jedna pokazili, aspoň sme vedeli, že to aspoň tá jedna pokazila. Nie, veď už som bola na konci! Konečne, ty čulín jeden! Čo tam mám robiť? Čože? Buchnem si. To čo je? Nohy? Spúčilo ťa, poď! Musím to dať s takým... Nie, nie! Jej, Krista! Jedno sme... Počkaj! Debil! Čo tam robil? Skoro. Vidím ten tvoj brain freeze. Halo. Ja mám brain freeze, prestaň! Ja úplne som rýchly, chápeš? Jak v zvukoch a tak podobne. Nie, veď on padol tiež so mňou! On išiel do boku! Nesnášam tento level s tými cenculmi tam. Končím. Čo si neočakovala skoro? Nie! To je takéto? Pred ďalšími Vianocami. Ticho, Veroniky. Prestaň! Čo je? Potom to je isto checkpoint. Znova! Čilo by. Proste oni sa spávali skôr než malý kružok. Nechcem ísť dole. Ja sa tam chcem otočiť. Doriti! Prečo? Tlačítka sú na to ovládanie. Wow! Prečo to zrazu išlo tak? Ani raz som to tak nevidela. To je... Shit! To je na hovno! Toto celý level! Čo si môžeme vymeniť stovičky, tu ťa obláži. Veronika, nie! Prestaň! Si to pustila a znova si to stlačila. To na čo bereš tie krabičky? To pí! Nedám to! A sme tu. Pleskla po hlave. Janka! To čo bolo? Veď on tam rytmal! Vidíš, teraz mi ho dalo. Bože môj! Ide. Bože môj! To, čo sa tam deje? Ešte raz. Close, áno. Ja neviem toto priestorové veci tu odhadnúť. Zazvané ho nadišená Ria odstrčila preč, chápeš to? Spokojný susedia. Topí. To je v ryti, ale... Musíš... Tiho mi čo robiť, chápeš? Topí! Lebo som si nevšimla, že tam sú TNTčka až potom, keď som dala tú kocku, chápeš? Nie! Ni to môžeš mať. To hádže. To čo? Nie, lebo on do toho nádá, potom išiel tam a... Áno, poď do guličky. Neumrni! To si robíš srandu. Ty si robíš srandu do mňa. Myslela, že to je blízko. Ty si robíš